Paktapur je jedno z troch bývalých kráľovských miest, nachádza sa v Nepále, konkrétne v Katmandskom údolí. A teda Katmandu, Paktapur a Patan súperili, ktoré mesto bude krajšie. Podľa mňa Paktapur je jednoznačne nielen najkrajšie mesto v Nepále, ale dávam ho aj do prvej päťky najkrajších miest v rámci celej Ázie. A prečo si to myslím? Následne si ukážeme. Zatiaľ čo Katmandu a Patan majú iba jedno historické námestie, tak tu v Paktapure máte celkovo 3 historické námestie, ktoré budú súperiť o to, ktoré sa vám bude viacej páčiť. Katmandu je hlavná bohyňa Kumari, živá bohyňa, a pre Paktapur je zase táto bohyňa oveľa menšia, ale veľkosť práve nemá znázorňovať, že by bola malo slabá, práve naopak. Napriek tomu, že Paktapur je zapísaný do svetového dedičstva UNESCO a máte tu 3 nádherné historické námestia, tak v tom meste je život. Čiže necítite sa tu, ako keby to bol nejaký skanzen, a môžete sa prejsť úzkými uličkami medzi tými tehlovými a nazrieť aj do domácnosti. Domáci, ktorí vás častokrát veľmi radi privítajú. Bye-bye.